Cenu OTO v kategórii moderátor spravodajstva prichádzajú odovzdať Luisa Garajová Šrameková a Kristýna Tormová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vďaka, Saifa, ale asi tu mali byť legendy spravodajstva. Hej. No. A však to je jasné, že sa to pokašľalo, lebo veď akože je to priamy prenos, odovzdávanie prestížnych cien na Slovensku. To každý vie, že to dopadne zle, hlavne internetoví hejteri a trollovia to vedia už týždeň pred prenosom, takže nič nové, my sme v pohode. Mi o tom hovor. No. A toto čo je za kategóriu? Toto je kategória moderátorka spravodajstva. Dobre, a máme čítačku, takže pohoda. Jo. Ide sa ďalej. Dobre, čiže ideme. Ahoj, Vlado. Ahoj, Jarka. Asi Nie. Vlado Repčík a Jarka Hargašová. Oni mali ísť teraz, my sme mali spolu. No. Ale však nevadí, však to je super. Saifa, ide ti to? Čiže tak na pol otamu to ide. No. Čiže... Dobre, tak... Dobre, nie. Tak začníme, že budeme improvizovať. Ty začni, lebo ty si najobľúbenejšia herečka na Slovensku. A to je história, prosím ťa. To akože teraz som bola iba v 7. Ani do 3 som sa nedostala. Viem. Muselo to byť strašné. Ako si sa cítila, keď ti povedali, že nie si v prvej 3? Bola si smutná? Plakala si? Akože úprimne? Keď si mám vybrať medzi 3 a 7, tak fakt si vyberám 7 bieleho suchého. Viem. A ty teraz nič, čo? Ja na sucho. Hej, ale tak zase ja si myslím, teda, že mne to vôbec vlastne neprekáže. Ja som nebola ani v prvej tej 7, lebo som strašne prehrávala v tom našom seriáli. Som si furt hovorila, si čotná. A takto som skončila. Osobne si myslím, že to vzniklo autosugestiou. Tak v tom si dobrá, len škoda, že si nehrala v Bohatý a pekný. To je škoda. Ale zase hovorím si, toto je oveľa lepšie, ako mať doma takú sošku, lebo tá soška je taká, čo ja viem, také mdle, tvrdé to je. Čo s tým budeš robiť? Kojiť sa to nedá. Vieš, toto je... Ale ťa poznám, ty si akože naozaj si známa tým, že si premotivovaná. Áno. Takže ja si myslím, že toto bude o to. Oscar. Dobre. Ale musím ťa pochváliť, som veľmi rada, že máš túto sukňu, lebo tú istú si mala aj minulý rok, keby ste náhodou nevedeli. Áno. Priznávam sa k tomu, recyklujem a machrujem, lebo som ju zapla. Takže po roku normálne, že dobre. Takže áno, je to tak. Takže milý bulvár a milí všetci ostatní, toto nie je modné fópa, toto je zero waste, toto je cesta do budúcnosti, áno? Nerobte z toho škandál. Vieš čo? Aj tak si myslím, že toto nikto riešiť nebude, lebo ako, to by sa tu už naozaj nič nemohlo stať, aby zajtra riešili moju sukňu. No, inak, akože z časti pravda, ale zase ono to funguje tak, že niekedy sa ani nemusí nič stať a spraví sa z toho niečo. To sa deje v televízii. No, pozrite sa. Šok a zdesenie. Aj tak sa dá opísať to, čo v týchto chvíľach prežívajú takmer všetci obyvatelia krajiny. Na Slovensku sa práve teraz z doposiaľ neznámych príčin absolútne nič nedeje. Krátko po 13. hodine sa nám do televízie ozval jeden z divákov, ktorý si túto neuveriteľnú vec všimol ako prvý. No, niečo mi nehralo. Všade bol obrovský kľud a tak som šiel k oknu a pozrel som sa von. A tam sa absolútne nič nedialo. Potom som sa lepšie a furništ. Náš spravodajský štáb okamžite vyrazil do terénu, aby sa o ničom presvedčil na vlastné oči. Teta, povedzte nám presne, čo ste videli? Nič som nevidela. No a od koľkej tu takto postávate? Od 7:30 rána som tu, zabila som pol dňa, nikoho som nevidela, no hrozné dačo.
Podľa našich informácií každú minútu pribúdajú ďalšie a ďalšie mŕtve miesta. Diváci nám hlásia absolútne nič z Banskej Bystrice, z Košíc, z Námestova, či dokonca z takých zaručených epicentier diania, akými sú Lozorno, Hodruša Hámre či Spišský Štvrtok. A práve z neho sa s nami spája Jožo Kubáni. A chcem vopred upozorniť, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletého diváka a slabšie povahy. Stojíme len niekoľko metrov od miesta, kde sa nič nedeje. Je to najbližšie, ako sa nám s kamerou podarilo dostať. A ja sa teraz pokúsim prekročiť túto hranicu. Sme na hranici dvoch zón. Tej, kde sa niečo deje, a tej, kde sa nedeje vôbec nič. Na tomto vierohodnom grafe vidíme, že počet vecí, ktoré sa dejú za posledné roky, klesal tak prudko, až sa nedialo takmer nič. Z tohto pohľadu môžeme byť radi, že sa včera vôbec niečo stalo. Túto informáciu nám neskôr nezávisle od seba potvrdili viaceré zdroje. Nič sa dokonca nedialo ani v Hainburgu. A to sme si mysleli, že v Rakúsku by sa to určite nikdy nestalo. Situáciu okamžite preverovala polícia a mimoriadne zasadnutie zvolal aj parlament Slovenskej republiky. Z Hradného kopca sa nám naživo hlási naša vyslaná redaktorka. Veronika, čo si zatiaľ zistila? Veronika, počujeme sa? Cifrová. Áno, situácia je natoľko vážna, že zasiahla aj parlament. Poslanci sa ešte ráno stretli v rokovacej sále a odvtedy sa tam dobrých 7 hodín nič neudialo. Mnohí politickí analytici sa zhodujú, že už teraz to môžeme označiť za najužitočnejší deň v novodobej histórii Národnej rady Slovenskej republiky. A poďme k iným témam. Studená jar, vraj podľa expertov, súvisí s počasím. Cenu OTO v kategórii moderátor spravodajstva získava Ľubomír Bajaník. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne. Prvé, čo mi napadlo, je, že zaplniť 50 minút až hodinu spravodajstva, tak toto môže byť veľká inšpirácia, ak sa to už aj nedeje. A druhá inšpirácia, ktorá človeku prichodí hlavou, je, že my precious, oko Oto. Ale naozaj, dobrý večer, želám a ďakujem všetkým, ktorí hlasovali, ktorí prispeli do tejto ankety. Chcel by som poďakovať mojim kolegom v tejto ankete, že myslím, že tvorili vynikajúci pár so mnou. Veľmi pekne ďakujem RTVS za príležitosti, nielen v spravodajstve v dennom, ale aj pri špeciálnych príležitostiach, pri publicistike a myslím si, že máme možnosť dokazovať aj my, moderátori, že sme plnohodnotná, tvorivá, mozgová súčasť spravodajských tímov. Veľmi pekne ďakujem kolegom v tým predchádzajúcim, ale aj súčasným spravodajstve. Veľmi pekne ďakujem mojej rodine, bratovi, mamine, ocinovi, blízkym, všetkým, ktorí stoja pri mne, aby držia ma pri zemi a myslím si, že aj tak trošku nad vodou. No a v neposlednom rade by som si rád v tejto chvíli ešte spomenul, keďže som začínal ako hlásateľ na včera zosnulú známu hlásateľku Blaženú Kočtuchovú, pretože si ju ešte pamätám z chodieb televízie a bola to žena, ktorá patrila k slovenskej televízii a ja si napríklad spomínam na jej skvelé relácie, ako boli Večer televízneho archívu, ktorý uvádzala s Karolom Strážnickým. No a my všetci sme svedkami na Slovensku, a sa to stále hovorí o kríze dôvery medzi ľuďmi v rámci inštitúcií a myslím, že a veľmi si želám, aby sa to v roku výročia Nežnej revolúcie už len zlepšovalo. Ďakujem veľmi pekne, želám pekný večer.